Som Vilo, detektív Vilo. Prišiel som do starej ľubovni na salaš k Frankovi vyriešiť jednu mimoriadnu záhadu. Toto preslavené pyrohy tu varia už 26 rokov. A ja musím zistiť, co je na nich také úžasné, že za nimi chodzá ľudze od Sniny po Bratislavu a aj z dalekého sveta. Salas Frank, hej! Piori, manam, manam! Však to dá co šalené. Keď počítam, jak počítam, za celú históriu tu navarili bajočko 16 miliónov pyrohov. Keby ich naukladali vedľa sebe, cestička z nich by viedla z ľubovni až na Floridu. A ja veru, že prídem na to, čom še z nich stala legenda. Aha, hlava pomazána, korunovaná. A vy neznáte, čom že tak bešnejú ľudze za týma pyrohami od Franka? Aha, ani on nezná. Pani Sova, vy ste taká múdra, ani vy neznáte. Keby sa mi vrátil 18. ročník. No poď, Vilko, už ťa čakám. Mne? Teba. A ti poviem prečo. Keď som pred rokmi prišla na saláš, tak som priniesla svoj rodinný recept, podľa ktorého sa robia pyrohy dodnes. A to každý deň še čerstvé robia? Hej, každý deň, žiadny mrazak. Niekedy sa robí 2500, niekedy 3 a dakedy aj 4000 pyroh na deň. A vždy čerstvé. A roky sme aj cestovalkali ručne, tak som valkala. Takto. A muselo to byť dobre. Joj, táto mušice má silné ruky. Keď ste mi jednu strúhla... No, Vilko, ale to treba ďalej patrať, lebo nie len v recepte je tajomstvo týchto pyroh. Franková. Sálažu Franka? Ja už dáco šípim, to nemôže byť náhoda. A veru, že nebola. Tu na čarokrásnych lúkoch še rodí lahodné mlieko. Z neho še vyrába brindza a z to tu brindzu še plňa pyrohy. No kúkajte tu, ovečky še pašujú voľne. Chrumkajú sebe stebla, bylinky, vdychujú vôňu za magúria. A dávajú mličko, ktorých nie sú žiadne Ečka, ani Bčka. Veru, že saláž u Franka berie od nás brindzu od nepamäti. Tu sa dojí stále ručne, trikrát denne, po 3 hodiny. Čekaj, pán svedok, trikrát denne píšem. Áno, trikrát denne a dole na družstve sa potom vyrába z toho brindza. Hej, aj tako i robia. Ňom, ňom. Fešandy, to jak na vás patrím, z účesov máte najradšej vlny. No ale poradce mi, máme dva možnosti. Za A. Pyrohy od Franka už žiadne tajomstva nemajú. Abo za B. Idem hľadať ďalej. Jednohlasné B. Idem rovno na saláž do Franka. Babička moja milená, ta vy ste tu zaš? No som a ti chcem dať čo ukázať. Toto je forma, na ktorej sa robia pyrohy.
položí sa cesto, poukladajú sa zemiačiky s brinzou, znova sa priloží cesto, prevalčekuje sa to poriadne a potom sa to tak vykypuje a už sú pyrohy na svete. Bilko, teraz si dokázal, že si majster svojho remesla. Isto? A to čemu? Toľko ľudí videlo a jedlo naše pyrohy, no ty si prvý, ktorý pre nich zistil, čo všetko stálo a stojí za tým, že chutia tak, ako chutia. A za ten mega výkon si zaslúžiš mega odmenu. Majstrovské dielo. Ešte dobre, že som vše pripravil.